Dobrý večer. Milí diváci, vítam vás pri sledovaní netradičného žihadla, ďalšieho z radu relácií o histórii mesta. Tento seriál je venovaný 770. výročiu prvej písomnej zmienky o meste Michalovce a ďalším súvisiacim výročiam. V tejto časti sa budeme venovať najstarším dejinám mesta, to je pred prvou písomnou zmienkou, a preto tu vítam mojich kolegov, archeológov, doktorku Lídiu Gačkovú, archeologičku Zemplínskeho múzea v Michalovciach. Dobrý večer. A doktora Rastislava Hrehu, vedúceho košického pracoviska Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied v Nitre. Dobrý večer. Na úvod treba hádam povedať, že archeológia je vedná disciplína, ktorá má svoju nie dlhú históriu a veľa špecifík. V úvode by sme sa teda mohli dotknúť témy, ako to vyzeralo s tými počiatkami archeológie v Michalovciach, ako začalo a ako sa robí archeológia vôbec v meste Michalovce. Ďakujem za slovo. No, treba povedať, že mesto Michalovce nie je ničím zvláštnym v porovnaní s ostatnými mestami. To znamená, že pokiaľ už máme my mestskú aglomeráciu v katastri mesta zastávanú, výskum archeologický sa robí dosť ťažko. Ak sa neurobili archeologické výskumy pred nejakými 20, 30, respektíve 50 a viac rokov na území mesta, teraz je to už oveľa ťažšie, pretože oveľa väčšia plocha je zastávaná. Až by sa našli nejaké nálezy v súčasnosti, možno by to mohlo byť pri nejakých rekonštrukciách starších domov alebo niekde v staršej zastávanej časti, respektíve pri nejakých opravách inžinierských sietí na dnešných sídliskách. Ináč je to už naozaj veľmi ťažké. Ten úvod, čo sa týka archeológie Michaloviec, tak ten bude veľmi stručný, pretože archeologické výskumy tak, ako sa nemohli robiť v rámci východného Slovenska a povedzme si aj Slovenska kedysi na začiatku 20. storočia, tak to platí aj pre Michalovce. Prvé písomné správy, ktoré hovoria čosi o archeológii a v súvise s Michalovcami, máme z polovičky 19. storočia. V časopise alebo v novinách Svietozor sa spomína úžasná brošňa z doby rímskej, ktorá sa síce našla v Zemplínskej Širokej v časti Rebrín, ale do literatúry vošla pod názvom vtedajším Naďmihaj. Čiže Michalovce sa vtedy v podstate zviditeľnili s nejakou archeológiou. No a potom ďalšie správy ohľadom Michaloviec a nejakých archeologických nálezov máme v súvise s veľkou zbierkou tunajšej šľachtickej rodiny Starajovcov. Hovorí sa, že v ich zbierke bol aj na vtedajšiu dobu najdlhší meč z doby bronzovej, ktorý mal takmer 1 meter. No o tejto zbierke ťažko ďalej rozprávať, pretože tá zbierka sa zrejme nezachovala. Niekedy po druhej svetovej vojne sa o nej strácajú správy. No ale v ich zbierke boli ešte aj iné veci, ktoré sú z najbližšieho okolia Michaloviec, hoci to teda priamo s Michalovcami nesúvisí, a boli to lúčky. Ja to spomínam preto, lebo v podstate jeden člen tejto šľachtickej rodiny ako keby amatérsky skúmal istú lokalitu v Lúčkach a získal odtiaľ veľmi pozoruhodné nálezy z eneolitu, ktoré boli aj publikované v vtedajšej maďarskej literatúre v časopise Archeológia Ertesite. To znamená, že hovoriť o dejinách Michaloviec alebo povedať niečo k tej úvodnej časti, k tým počiatkom, je veľmi ťažké. Materiálna báza nálezov je takmer nejaká a na základe toho nie je možné interpretovať v súvisle nejaký vývoj Michaloviec pred prvou písomnou správou. Môžem sa spýtať, že ktoré z týchto nálezov, vlastne tých najstarších, ktoré sa spomínajú, sa zachovali, respektíve sa dá ešte k ním dneska dostať, vidieť ich niekde? Zdá sa, že v Maďarsku v Národnom múzeu by mohol byť uložený jeden z bronzových depotov, o ktorom je tu reč v súvise s Michalovcami. Ale ja osobne som ho zatiaľ nevidela. A osud tých ďalších zbierok vlastne je nejasný? Osud tých ďalších zbierok je nám neznámy. Čo je veľká škoda asi.
Ešte by sa, hádam, dalo dodať, že v 40. rokoch, ale to len tak na okraj, existuje agenda medzi štátnym reálnym gymnáziom a vtedajším štátnym archeologickým ústavom v Martine. Náš jeden z najväčších archeológov, Vojtech Budinský-Krička, vtedy odpovedá listom gymnáziu, že prevzal archeologické nálezy tu priamo z Michaloviec Hrádku, ale aj z okolia do zbierok vtedajšieho ústavu v Martine. Predpokladá to, že keď sa presúvali zbierky z Michaloviec, bolo to ináč v období niekedy v roku 1942, tak určite v Michalovciach, a to vieme, že v kabinete na gymnáziu existovali nejaké nálezy, ale tie sa takisto podľa všetkého počas vojny zničili. Takže hovorím, toto počiatočné obdobie je veľmi, veľmi skromné a ťažko interpretovať Michalovce v praveku na základe toho, čo máme. Inštitucionálne archeológia v podstate sa začína v Československu už vtedajšom rozvíjať od tých 20. rokov. Najstaršie správy k východnému Slovensku. Kto tu prišiel, kto tu niečo robil? Môžeme to takto predstaviť nejak? Tak ja by som nadviazal na pani doktorku. Čo sa týka, a začal by som teda obdobím po prvej svetovej vojne, kedy viac menej sa v roku 1919 bol založený Československý archeologický ústav v Prahe. A po vzore viac menej tohto archeologického ústavu bol potom, ktorú teda prvým riaditeľom sa stal profesor Niederle a jeho vtedajší kolega, český kolega, profesor Jan Eisner, sa v tomto roku 1919 dostáva na Slovensko, kde viac menej bol poslaný aj s tým zámerom, aby na našom území posunul tú archeológiu teda na trošku vedeckejšiu úroveň, keďže dovtedy tu viac menej tá profesionálna archeológia absentovala. A v tých 20. rokoch viac menej to je takéto obdobie, kedy sa teda vďaka profesorovi Eisnerovi a ešte ďalším kolegom, ako bol profesor Štefan Jančák, začína akože systematicky venovať archeológii ako profesionálnej vede. Začína sa archeológia prednášať na Filozofickej fakulte v Bratislave. A v tomto období samozrejme sa robia tie prvé archeologické výskumy. Či už spomeniem teda profesora Eisnera, ktorý riadil výskumy samozrejme pri Bratislave, čo je Devinská Nová Ves alebo Devín, a profesor Štefan Jančák, ktorý teda nebol síce vyštudovaný archeológ, okrem iného bol politik a spisovateľ, sa dostal aj na východné Slovensko, kde sa systematicky venoval osídleniu východoslovenskej nížiny, kde sa zameriaval na pieskové duny, hlavne teda v Medzibodroží, na južnej časti východného Slovenska, kde sa aj to osídlenie praveké sústreďovalo a zároveň on tým, že bol aj vyštudovaný geodet, tak sa venoval aj takej tej toponymastike a zameriavaniu týchto archeologických lokalít. No a potom zase už ich prvými žiakmi, teda profesora Eisnera a profesora Jančáka, sa stáva prvý absolvent, teda bratislavský profesor Vojtech Budinský-Krička, ktorý už teda začína to obdobie tej systematickej archeológie na Slovensku. Čiže tak pomaly sa dostávame k tomu, že od tej všeobecnej archeológie najprv sa musela tá archeológia systematizovať na Slovensku a ten východ postupne získaval prvých absolventov. Vojtech Budinský-Krička bol veľmi známy tým, že prechodil v podstate podstatnú časť východného Slovenska. Mal už nejaké výskumy aj priamo tu na blízkom okolí, alebo nie? Tak áno, potom sa to viaže s tým neskorším obdobím, kedy jednak keďže sa profesor Eisner musel v roku 1939 vrátiť naspäť do Čiech, tak preberá katedru archeologickú v Bratislave a zaklada zároveň aj po vzore teda Pražského archeologického ústavu štátny archeologický a konzervatorský ústav v Martine, čo je vlastne základ teda archeologického ústavu. A v tomto období, v tých 30. rokoch samozrejme už aj realizuje prvé archeologické výskumy na východnom Slovensku.
Môžem spomenúť výskum žiarového pohrebiska z doby halštatskej vo Vojnatine alebo výskum mohylových násypov zo záveru neskorej doby kamennej v severnej časti Zemplína. Dobre. A keď už sa tak konkretizujeme na tie systematické výskumy, kedy vlastne taký prvý systematický výskum na území mesta Michalovce prebehol? Tak čo sa týka prvých archeologických výskumov, je to späté s lokalitou na Hrádku, respektíve pod Hrádkom, kde sa už v tých 50., koncom 50. rokov a 60. rokov začína skúmať či už neolitické sídlisko, alebo nálezy z doby železnej, staršej doby železnej. To už je vlastne 50. roky, to je inštitucionalizovaná archeológia a túto priamo v Michalovciach vzniká Zemplínske múzeum. Čiže predpokladám, že najstarší náš predchodca, doktor Jaroslav Výzdal, už pomaly preberal tú taktovku výskumov, spolupracovala ste s doktorom Výzdalom. Môžete pospomínať tie jeho výskumy, ktoré on pomaly rozvíja, lebo vieme, že toho kopal na východnom Slovensku veľmi veľa. Čo konkrétne v meste Michalovce? Áno, nadväzujem znova ja na kolegu. V roku 1157 sa preskúmala časť jedného podstatne bohatého žiarového hrobu zo staršej doby železnej. Skúmala to doktorka Čilinská, ale je tu taká zvláštnosť, že tento hrob už potom podielal sa na ňom aj samozrejme doktor Jaroslav Výzdal ako predstaviteľ novej inštitúcie muzeálnej tu v Michalovciach. Potom sa preskúmal ešte jeden žiarový hrob, to už bolo za prispenia Zemplínskeho múzea. Keďže doktor Jaroslav Výzdal inklinoval zrejme možno už od začiatku k tým pravekým obdobiam, neskôr sa ukázalo, že veľa výskumov riešil z obdobia neolitu a eneolitu, tak už aj v tomto období, a to sú roky 60. úplný začiatok, 61. 62. rok, kde na juhovýchodnom svahu Hrádku dlho v tom prostredí alebo na tom mieste bolo hygienické pásmo, tam bol 2. stupeň ochrany, boli tam studne s pitnou vodou, čiže tam sa nemohol výskum robiť. Ale v tých začiatkoch, keď sa riešili rôzne inžinierské siete, kanalizácia, vodovody, tak vtedy sa na tom mieste porušilo pár objektov z mladšej doby kamennej, z neolitu. Niekoľko z nich preskúmal doktor Výzdal, ale podielal sa na výskume už aj vtedajší začínajúci archeológ, neskôr pracovník Archeologického ústavu v Nitre, doktor Stanislav Šiška. Takže vďaka ním boli tie prvé neolitické objekty z Michaloviec Hrádku preskúmané. Neskôr v roku 1168 sa ešte v inej časti, práve v tomto priestore, urobil jeden záchranný výskum. Robil ho profesor Jan Lichardus. Vtedy sa preskúmalo asi 7 objektov, boli publikované neskôr vo východoslovenskom praveku. A od tých čias prakticky už táto lokalita nemohla byť skúmaná z toho dôvodu, že tam bolo to ochranné pásmo ohľadom tej pitnej vody. Samozrejme, že Hrádok to nie je len juhovýchodné pásmo, alebo teda časť, ale je to aj západná časť. A aj z týchto častí máme niekoľko nálezov, o ktorých bližšie potom povieme pri jednotlivých obdobiach. Napríklad v tých počiatočných rokoch sa tam preskúmal ešte jeden objekt z doby, mladšej doby železnej, teraz doby latenskej. Dá sa teda tak povedať, že to úvodné obdobie bolo charakterizované náhodnými zbermi, postupne sa začalo mapovať lokality v tých 20., 30., 40. rokoch a výskum začína až v podstate s etablovaním pracoviska v Košiciach a vznikom Zemplínskeho múzea. Čiže vlastne tých výskumov postupne pribúdalo a... Áno, výskumov pribúdalo.
Samozrejme, že sa na tom podielali aj pracovníci vtedajšej, alebo teda pobočky Archeologického ústavu Akadémie vied z Nitry v Košiciach, samozrejme Zemplínskeho múzea. Ja by som azda ešte dodala z toho mladšieho obdobia niečo o výskumoch v meste, pretože ak máme čo chvíľa rozprávať o nejakom prehľade dejín Michaloviec pred prvou písomnou správou, treba povedať, že na lokalite Hrádok, ale aj na úplne opačnom konci, teda na južnom konci mesta, sa po roku 2008 preskúmalo dosť veľa sídliskových objektov, ktoré v podstate pomohli prispieť k nejakému bohatšej interpretácii pravekého vývoja v Michalovciach. Boli to konkrétne výskumy na tom neolitickom sídlisku, odkiaľ už tie staré nálezy sme spomínali. Bolo to v rámci výstavby, individuálnej bytovej výstavby pod Hradkom. To je tá časť medzi kasárňami. Áno, kasárňami a strojno-traktorovou myslím, že teraz to je tá bývalá strojno-traktorová stanica. Teraz sú tam aj záchranári, niečo v tom zmysle. No a ďalší priestor, spomínala som na juhu, pri výstavbe hypermarketu Teska a pri ďalšej výstavbe obchodných centier v jeho susedstve sa preskúmali desiatky objektov z časného stredoveku. To znamená z obdobia slovanského. Takže už ako tak možno o dejinách Michaloviec rozprávať. Čiže vďaka týmto posledným výskumom sa zase bude lepšie datovať, lepší obraz máme. Zhrňme to teda nejakým spôsobom. Výskum tu bol dobrý v tom čase, keď už tu vlastne existovali nejaké etablované inštitúcie a boli priamo na mieste, mohli sa podieľať na záchrane toho, čo sa našlo na daných lokalitách. Teraz by sme prešli vlastne, z tohto prehľadu je dosť ťažko zistiť a pre diváka si utvoriť obraz, ako my sa Michalovce vyzerali v tých jednotlivých obdobiach. A ja by som vás poprosil, začneme tými takými jednotlivými obdobiami, ako sú historicky členené. Začneme tým najstarším, a to je doba kamenná. Delíme ju na staršiu a mladšiu. Poprosím kolegu Hrehu. Ďakujem za slovo. Ja by som ešte len na začiatok doplnil možno k tej histórii a spomenul pracovníka, teda pobočky Archeologického ústavu v Košiciach, pána Karola Andela, ktorý v tých 53. a 54. roku urobil množstvo povrchových prieskumov po celej východoslovenskej nížine, vrátane samozrejme Michaloviec, katastra Michaloviec a to bolo viac menej v roku 53, kedy bolo založené košické pracovisko a zároveň potom neskôr samozrejme Zemplínske múzeum v Michalovciach. Kedy viac menej vtedy sa už tým povrchovým prieskumami, kde on sledoval rôzne stavby, aj vyslovene len povrchový prieskum po oraných poliach, získal tak veľmi široký prehľad o pravekom až časnodejnom osídlení východného Slovenska, ktorý dovtedy a viac menej dodnes niekedy nie je prekonaný. Na doplnenie už zmapované to máme, ale mnoho z tých lokalít sa potom nekopalo systematicky, že v podstate neboli na to vyčlenené peniaze, aby sa systematicky tie zmapované lokality prekopali a skúmali, čo tam v nich je. Vráťme sa teraz k tomu, že poďme po tých obdobiach. Najstaršie obdobie, doba kamenná, čo vieme povedať Michalovce a doba kamenná, z počiatku to najstaršie obdobie, staršia doba kamenná. No, čo sa týka staršej doby kamennej, ktorá teda súvisí samozrejme so vznikom moderného človeka pred 2,5 miliónmi rokov, dnes v tom staršom úseku staršej doby kamennej nemáme z územia a z katastra z Michaloviec na teraz nálezy, ale to samozrejme tento obraz korešponduje s územím celého Slovenska, lebo tie nálezy sú prakticky nemáme. Čo sa týka z toho staršieho teda územia, staršieho obdobia, tam je dôležitý výskum tej surovinovej základne, kde by sme teoreticky vedeli vytipovať miesta, kde sa nachádza
kamenná surovina, ktorá bola viac menej vtedy ťažisková v tomto období. Viac menej, tá kamenná industria tvorí dodnes viac menej jediné nálezy z tohto obdobia. Čiže, ak môžem prerušiť, chápem to tak, že to najstaršie obdobie sa aj ťažko skúma, lebo tých pamiatok nie je veľa a väčšinou išlo o organické materiály, ktoré sa v zemi veľmi ťažko zachovávajú a preto hovoríme o dobe kamennej. Že... Jediným pozostatkom sú tie kamene, po prípade nejaké výrobky z parohoviny, ktoré občas... Ktoré sa väčšinou v našich podmienkach nezvykli zachovať. Takže to bolo to staršie obdobie, potom v tej strednej časti staršej doby kamennej už nejaké tie prvé náleziská máme síce nepriamo z Michaloviec, ale zo širšieho okolia. Môžem spomenúť lokalitu v Nižnom Hrabovci, kde sa teda nachádza aj to stredné, ale aj mladšie osídlenie z tohto staršieho úseku. A potom samozrejme už ten nárast tých archeologických lokalít zaznamenávame až v tej mladšej časti staršej doby kamennej. A tie už viac menej sa nám lokality rozrastajú. Máme tu niekoľko nálezov, skôr takých ojedinelých, čo sa týka tohto mladšieho úseku, či už z Vinného, zo Zbudzy, zo Zalúžic, alebo Tibavy a tak ďalej. Mohli by sme ešte asi doplniť, že tá staršia doba kamenná vlastne ide o to veľmi dlhé obdobie, keď ľudia žili ešte iba ako lovci a zberači, aby sme to tak laicky priblížili, kde si nestávali sídliská nejaké stále, čiže preto sa asi ťažko dajú túto na okolí nájsť. Pokiaľ je dobre známe, tak mnoho paleolitických jaskýň bolo preskúmaných a tam sa našlo najviac stôp. Keby sme predpokladali nejaké paleolitické osídlenie tu na území mesta, kde by sme ho mohli predpokladať? Viac menej v paleolite to bolo určite tá geografia tej krajiny vtedy vyzerala úplne ináč. A ten predpoklad viac menej, ktorý by sme vedeli nejakým spôsobom naplniť, je, že by sa tie lokality mohli nachádzať skôr na nejakých takých vyvýšených miestach, ktoré v tomto období, lebo hovorím, tá príroda vtedy mala úplne iný charakter, ako má dnes. A zároveň samozrejme v blízkosti nejakých surovinových zdrojov. Prejdeme asi k tej mladšej dobe kamenej, kde už tu bolo spomínané, tých vykopávok pribudlo a v poslednej dobe sa pod tým hrádkom našlo pekné sídlisko. Ako to vyzerá s tou mladšou dobou kamenou, čiže neolitickým osídlením Michaloviec? Tak čo sa týka teda mladšej doby kamenej, je to prvé samozrejme obdobie, s ktorým sa spájajú aj prvé nálezy z Michaloviec. Ide teda o eponymnú lokalitu Hrádok v Michalovciach, respektíve pod Hrádkom. Na tomto sídlisku sa preskúmali objekty ako zo staršieho stupňa kultúry s východnou lineárnou keramikou, tak aj z mladšieho stupňa kultúry s východnou lineárnou keramikou. Len tak na úvod by som povedal, že je to viac menej prvá kultúra, kedy sa v jej materiálnej náplni objavuje samozrejme už keramika. Nie je to len teda tá kamenná industria. A samozrejme je to späté vôbec so šírením teda neolitizácie do Karpatskej kotline z juhovýchodu, kde na slovenské územie, teda východoslovenské územie sa už dostáva plne sformovaná kultúra. To znamená, ten proces neolitizácie neprebiehal na našich územiach. To znamená, aj, ako spomínala pani doktorka, sa už tu odkryli aj prvé objekty aj zo staršieho stupňa, ale hlavne teda z mladšieho stupňa kultúry s východnou lineárnou keramikou, ktorá pokrývala územie východného Slovenska, pretože západné Slovensko malo svoj iný samostatný vývoj. A viac menej v tomto období zaznamenáme aj všeobecne nárast archeologických lokalít. Čiže najstaršie sú tie kultúra s lineárnou keramikou, najstarší nositeľia, najstarší poľnohospodári, ktorí boli, tak boli už aj v Michalovciach. Áno. Máme tu ešte doklady ďalších kultúr z tej mladšej doby kamenej? Samozrejme už potom zase má tá mladšia doba kamená svoje nejaké vnútorné delenie. V ďalšej etape vývoja, toho neolitického vývoja, zase prechádza potom vývoj do kultúry bukovohorskej, v ktorej rovnako tak sme zachytili
výskumom pod Hrádkom aj teda objekty patriace bukovorskej kultúre. Táto kultúra už viac menej predstavuje veľmi vyspelú kultúru na toto obdobie. Keramika bukovorskej kultúry v skutočnosti bola vypracovaná veľmi jemne, mala veľmi tenké steny, fakt niekedy až v rozsahu niekoľkých milimetrov, pričom bola nádherne zdobená rytým ornamentami rôznych vlnoviek, geometrických tvarov a ten efekt esteticky bol ešte umocnený tým, že jednotlivé ryhy boli vyplňané aj rôznymi farbami. Na bielou, žltou, červenou. A bohužiaľ z tohto obdobia máme viacero teda preskúmaných lokalít na východnom Slovensku. Niekoľko menej teda aj priamo v Michalovciach. Akurát s tým, že ide väčšinou o zahlbené sídliskové objekty, ktoré sa dodnes zachovali a nemáme na teraz preskúmaný príbytok, nejakú nadzemnú konštrukciu z tohto obdobia, ktorú predpokladáme, pretože na iných lokalitách, môžem spomenúť Šarišské Michaľany v Sabinovskom krese, bola preskúmaná taká chata bukovorskej kultúry. Ja sa spýtam, ako je to v podstate hovoríme stále o lokalite Hrádok. Prečo bol vlastne Hrádok taký dobré miesto preto, aby tu tí najstarší poľnohospodári sa usadili? To je všeobecné pravidlo, že ľudia sa usadzali tam, kde boli vhodné podmienky na usadenie. Musela tam byť voda. Čo sa týka týchto prvých roľníkov, o ktorých tu básnime na území mesta, na juhovýchodnom svahu Hrádku, tak tí potrebovali aj nejaké priestory na to, aby mohli pestovať kultúrne plodiny, aby mohli mať pastvu pre zvieratá, ktoré už domestikovali. Takže vždy to musia byť nejaké vhodné podmienky. A ešte musí byť splnená ďalšia podmienka. Musia byť niekde blízko nejaké vhodné surovinové zdroje na výrobu kamenných nástrojov. Ja by som sa pokusila teraz možno tak zjednodušiť to, čo kolega povedal, pretože on sa zaoberal kultúrou, ktorá tu prišla, ktorá tu fungovala. Ja by som k tomu dodala len to, že na území Michaloviec táto kultúra vytvorila prvé, akési väčšie, stabilné osídlenie. Nebol to nejaký prechod nejakých rodov z jedného priestoru na druhý a že tu bola nejaká zastávka. Podľa všetkého neolitickí roľníci tu našli veľmi vhodné prostredie. Zrejme našli všetky tie podmienky, tu teda boli vytvorené, o ktorých som hovorila. A celý ten juhovýchodný svah, ale nielen juhovýchodný svah, ale nálezy boli určite aj pod cestou. Dnešnou cestou Michalovce-Humenné boli určite aj v priestore, kde dnes je budova patriaca vodohospodárom, pretože sú zmienky, že aj pri týchto hlbiacich prácach výkopových sa nejaké nálezy nachádzali. Takže toto neolitické osídlenie je pre Michalovce významné, pretože je to prvá väčšia sídlisková jednotka, praveka na tomto území. A Michalovce ako lokalita, tým pádom neolitická, sú veľmi dôležité v rámci východného Slovenska aj celého Slovenska vôbec. Doplním, hádam ešte len to, že keď som rozprávala o tom, že to bolo to stabilné sídlisko, tak posledné výskumy z rokov 2008 priniesli nespočetné množstvo dokladov o tejto stabilite. To znamená keramické nálezy, zdobená aj nezdobená keramika, výroba kamenných nástrojov a čo je veľmi dôležité, tá osada musela byť funkčná aj v inom zmysle. Našlo sa pomerne veľmi veľa antropomorfnej plastiky, čo je pre túto lokalitu veľmi dôležité a znamená to, že toto obyvateľstvo tu fakt muselo dlhodobo prebývať a mať proste svoju nejakú aj štruktúru a mať svoje nejaké pravidlá. Antropomorfná plastika svedčí o proste nejakom vzývaní všetkého, čo súvisí so zarodením zeme, aby bola obživa, aby proste rod pokračoval, aby bolo proste aj na ďalšiu setbu, na ďalší rok. Takže vyzerá to tak, že tento priestor toho juhovýchodného svahu Hrádku poskytoval týmto roľníkom veľmi, veľmi dobré podmienky. Tak ešte sme sa nedotkli toho časového zaradenia, rozprávame o staršej dobe, mladšej dobe.
tá staršia, keďže tu tých nálezov je strašne málo, nie je významná. Toto sídlisko môžeme vymedziť nejak časovo? Toto sídlisko sa dá vymedziť nejakou polovicou 6. tisícročia pred našim letopočtom. Je veľmi, teraz je tu otázka, prečo trebárs kolega spomenul nasledujúcu kultúru, bukovorskú. To všetko ešte súvisí s výskumom, ako ďalej fungovala táto kultúra tu, dokedy. A čo sa týka ďalších období, my máme tak veľmi málo nálezov, že nevieme ďalej povedať tie tisícročia, ktoré nasledovali ďalej smerom k nášmu letopočtu, aké tu bolo osídlenie. To je všeobecný problém aj bukovorskej kultúry, ktorej zánik je dodnes nie celkom vyjasnený. Predpokladá sa, že došlo k nejakej klimatickej katastrofe, to znamená k väčšiemu suchu a zaznamenáme v tom mladšom vývoji bukovorskej kultúry, že celé obyvateľstvo sa posunulo smerom do vyšších nadmorských výšok. Dobre, toto osídlenie pod Hradkom je veľmi významné. Spomínali sa tu výskumy pána Andela, z literatúry sú známe jeho mapovanie mohyl na východoslovenskej nížine. Súvisí to s tzv. Kultúrou východoslovenských mohyl, ktorá tej ľud tu prichádza spoza Karpát. Priamo na území mesta, teraz si nespomínam, kde to bolo lokalizované tie mohyly? Je to v blízkosti alebo v priestore Bielej hory. Neskúmali sa samozrejme, sú v literatúre uvedené ako možný výskyt, že možné miesto týchto mohyl. Ale tie mohyly sa určite vyskytujú aj hlavne teda na chrbáte Ondavskej vrchoviny, ktorú máme možnosť teda nedaleko od Michaloviec. Zrejme smerom do východoslovenskej nížiny je to už len taký nejaký zásah a tých nálezov veľa nie je. To je záver eneolitu, záver tej staršej doby kamennej. Aby sme sa pohli ďalej, prejdime k tomu ďalšiemu obdobiu ľudstva, to je doba bronzová. Čiže doba bronzová charakterizujú ju už v podstate doklady o tom, že spoločnosť ľudská bola dosť členená na to, aby sa časť ľudí venovala nejakému kovolejárstvu a vyrábaniu toho bronzu. Zároveň máme doklady o vysokom vojenstve a prvých opevnených sídliskách. A zároveň aj z nášho územia už doklady o tom, že mali tí ľudia styk s vyspelými civilizáciami zo Stredomoria. Konkrétne Michalovce a okolie, ako je to s tou pramennou bázou, kde by sme mohli predpokladať nejakú dobu bronzovú? No veď zase sme pri období, ktoré je málo skúmané. Tie okrajové obdobia, ako keby sme mali pre Michalovce viac preskúmané a tie vo vnútri sú na archeologické nálezy troška chudobnejšie. Bronzu sa to možno už až tak v porovnaní s eneolitom netýka, pretože znova sa vrátime do priestoru Hrádku, znova sa vrátime ale už na jeho západnejšiu časť. Niekedy v roku 2004 pri výstavbe individuálnej bytovej výstavby pri výstavbe inžinierských sietí sa narazilo na niekoľko objektov, čo je ako dosť dôležité, pretože viac toho osídlenia máme z toho juhovýchodného svahu, ale už aj z toho západného sa objavovali. V tom roku 2004 sa nám podarilo preskúmať jeden objekt sídliskový. Skôr je to už z obdobia mladšej doby bronzovej. To staršie obdobie na teraz nemáme doložené. V staršej literatúre sa síce spomína nález, jeden náhodný nález šálky, alebo teda nádobky, ktorá by mohla patriť tej najstaršej kultúre otomanskej, ale viac teda k tejto kultúre nemôžeme povedať tuto na priestore Hrádku. Takže ten sídliskový objekt, preskúmaný z mladšej doby bronzovej, by sme mohli zaradiť do obdobia kultúry gávskej, ktorá bola veľmi dôležitá tu na východnom Slovensku. No a či do toho obdobia môžeme zaradiť, ale najskôr áno, dva depoty bronzových predmetov, ktoré pochádzajú z lokality Michalovce. O jednom už bola reč. Spomínali sme, že jedné
nálezy vlastnila šľachtická rodina Starajovcov. Tie zmienky o nich, jak sme spomínali, sa nám stratili po druhej svetovej vojne. No a ten druhý depot podľa všetkého by mal byť umiestnený v zbierkach Maďarského národného múzea v Budapešti, ale o tom je zmienka ešte z roku 1852. Takže je to znova niečo staršie. Ale chcem ešte zdôrazniť, že pri výskume neolitického sídliska sa pri výskume niektorých objektov našli keramické zlomky z doby bronzovej. Vyzerá to tak, že muselo byť osídlenie aj na tom juhovýchodnom svahu, len my ho nemáme zachytené zatiaľ. Dá sa predpokladať, že v tej dobe bronzovej mohlo byť osídlenie aj priamo na tom najvyššom bode Hradku, kde dnes stojí kaplnka. Tamadiaľ nie sú nejaké správy? No, pokiaľ ide o Hradok, tam mohlo byť osídlenie kdekoľvek. My máme aj v staršej literatúre aj sú také názory, ktoré nie sú podložené, že Hradok bol kompletne hradiskom už v tej dobe, už v onej dobe. Či to bolo v dobe bronzovej a kde bolo osídlenie, teraz ťažko povedať. My nemáme lokalizované tie nálezy hromadných predmetov. Ten sídliskový objekt, ten je lokalizovaný samozrejme v tej západnej časti Hradku. Takže, či mohol byť Hradok aj v dobe bronzovej prípadne nejako opevnený, to dneska ťažko povedať. Je žiaľ smutné, to do vlastných radov musím povedať, že sa vždycky na tomto priestore Hradku riešia výskumy, už keď sa musí urobiť nejaký záchranný výskum v procese výstavby. No žiaľ, finančné možnosti v minulosti neboli také, aby sa táto lokalita mohla systematicky rok čo rok skúmať. Dobre, s dobou bronzovou je to teda takto. Ako je to so železom? Nastupuje doba železná. Tá sa delíte takisto na staršiu a mladšiu a tá staršia, to halštátske obdobie pomenované podľa lokality v Rakúsku. Je to už vlastne včasnohistorické obdobie, kedy pokračujú tie kontakty s tými balkánskymi civilizáciami, poprípade s nejakými metalurgickými centrami v severnom Taliansku. Nejaké nálezy mesta priamo a z okolia, čo sa týka doby železnej? Takže v staršej dobe železnej máme už samozrejme zachytené nálezy aj na území Michaloviec a takisto sa viažú na toľko spomínanú skloňovanú lokalitu na Hradku. Ja len k tomu obdobiu, rovnako to začínam zhruba okolo 8. storočí táto doba, staršia doba železná, s tým, že samozrejme objavuje sa v tomto období už využívanie ďalšieho nového kovu železa, ktoré sa presadzuje na úkor teda bronzu a v tomto období územie východného Slovenska viac menej prechádza kontinuálne teda z tej mladšej a neskorej doby bronzovej, pokračuje ten vývoj na východnom Slovensku aj v tej dobe halštátskej, pretože sa vytvorili samozrejme na juhozápad od Slovenska veľké kultúrne halštátske centrá, ktoré viac menej východné Slovensko ako na periférii nezasiahlo. A ten vývoj z počiatku tej staršej doby železnej nerušene teda pokračoval plynule, čo dokladom je napríklad z toho staršieho obdobia pohrebisko vo Vojnatine Žiarové, kde boli teda preskúmané hroby gálskej kultúry, ktorá už teda vykazovala znaky toho neskorého vývoja. A čo sa týka teda Michaloviec, tie pamiatky zo staršej doby železnej spadajú už do toho mladšieho obdobia a týka sa to nálezov jak sídliskových, ale aj teda hrobových. Jeden sídliskový bol v 80. rokoch preskúmaný doktorom Vyzdalom na Hradku a dva hrobové celky boli preskúmané ešte skôr, a to bolo na sklonku 50. rokov, kde viac menej jeden z tých hrobov predstavovali 3 nádoby a ten druhý až 20 hrobov. Bolo tam zdokumentovaný žiarový hrob, kde ten hrob bol vysypaný priamo v urne a ako
prídavky hrobové väčšinou boli keramické nádoby. Plus v jednom z tých bohačov hrobe sa našiel aj bronzový náramok. Ako to pokračovalo v tej ďalšej pokračovaní doby železnej, dobe laténskej, keď už vlastne na scénu dejín vstupujú prvé známe etnikum tej pravekej Európy, a to boli Kelti? No, ja by som ešte doplnila kolegu, pokiaľ ide o halštatské osídlenie a ten veľký počet nádob, medzi nimi boli aj na kruhu robené, aj ručne vyrábané. Možno tu hovoriť pri tých nádobách na kruhu vytáčaných, že zrejme to už súvisí s nejakým veľkým kultúrnym okruhom tráckym, ale nemôžeme, ako správne bolo povedané, že by išlo nejaký zásah etnika. Zrejme je to len nejaká obchodná výmena alebo kultúrne vzťahy nejaké medzi týmito južnými oblastiami. A prvé etnikum, ktoré teda naozaj môžeme pomenovať na našom území, to boli vlastne Kelti. Nemôžem si pomôcť, znova sa musíme len vrácať na náš riolitový kopec na Hrádok, pretože, a to je tá chyba zrejme toho výskumu miest, alebo nedostatok, že v zastávaných častiach už veľmi ťažko nájdeme. Aj keď boli, tak už sa zničili, alebo teda my ich nepoznáme už. Takže v dobe laténskej znova nevieme, či tento kopec mohol byť aj opevnený. Oni isté náznaky v teréne by sa mohli, ale bez archeologického výskumu niečo interpretovať alebo veľmi objektívne posúdiť a tvrdiť, že je to už pravda, to sa nedá, to je veľmi ťažké. Takže na toto ešte zrejme si musíme počkať na ďalšie výskumy z týchto období. Ale z mladšej doby železnej, teda z doby latenskej, máme jeden objekt. Je to síce z prechodu tej doby staršej železnej, z doby halštatsko-latenskej. Takže nejaké osídlenie teda muselo na tomto území fungovať. A čo je dôležité, Michalovce sú ako lokalita, odkiaľ pochádza aj maľovaná keramika, ktorú Kelti boli ináč význační remeselníci, boli zruční hrnčiari, šperkári a tak ďalej. Priniesli k nám písmo na minciach, teda priniesli vôbec mince ako také. Takže boli teda zruční hrnčiari. Ich takou charakteristickou bola aj taká technická keramika, grafitová, ale aj maľovaná. Takou najväčšou lokalitou je až dole na juhu, dedina Zemplín, ale aj z Michaloviec takáto maľovaná keramika. Samozrejme nie z nejakých výskumov väčších pochádza, sú to náhodné nálezy, ale svedčí o tom, že napriek tomu, že tu výskum teda nebol tohoto obdobia, tak to osídlenie tu muselo fungovať. Ale zase jeho rozsah a význam my dneska nemôžeme nejako veľmi jednoznačne interpretovať. No a to, keď môžem plynulo pokračovať ďalej, to sa týka aj ďalšieho obdobia. Doba rímska, všeobecne vieme, že názov podľa toho, že sme dole na juhu, v oblasti Dunaja teda boli hraničiaca krajina s Rímskou ríšou. Takže prvé 4 storočia, čo sa týka Michaloviec, znova musím zopakovať, sú nálezy, ale znova to nie sú naozaj výskumy nejakého väčšieho charakteru. Máme tu doklady aj z obdobia staršej doby rímskej. Vtedy zo severu prechádzala smerom na juh kultúra pševorská. Podľa všetkého jedna nádobka by tejto kultúre mala patriť. Samozrejme, že máme nálezy aj z mladšieho obdobia doby rímskej, takéto 3. 4. storočie. Ide o keramiku sivú, zdobenú kolkovaním. Môžem sa iba tak, lokalita opäť Hrádok? Lokalita opäť Hrádok. Takže okrem tejto keramiky sú tu aj nálezy minci. Tisara Trajana, napríklad Hadriana. A keď si zoberieme do súvisu blízke okolie Michaloviec, tak jedno z väčších sídlisk síce nebolo preskúmané kompletne, ale bolo zistené počas melioračných prác. Bolo to v dedine Šamudovce, kde boli desiatky objektov z doby rímskej, aj dosť dôležité nálezy, strieborná spona, odtiaľ napríklad pochádza bronzový zvonec, zrejme ako súčasť konského vybavenia konského postroja.
Takže keď to všetko dáme do súvisu, napriek tomu, že tých nálezov z Michaloviec nie je veľa, ale sú, tak keď si zoberieme do úvahy znova tú geografiu a ten kopec, tak znova môžeme uvažovať o možno nejakom postavení Michaloviec centrálnejšom, už aj vzhľadom na nálezy minci, ale všetko toto musí opätovne potvrdiť rozsiahlejší archeologický výskum. Vraciame sa stále k tomu hrádku a stále dúfam, že a vieme, že v podstate už boli spomené výskumy aj v iných častiach, takže tie sa už budú týkať až priamo Slovanov, lebo sme sa cez tie obdobia priamo dostali do nejakého roku 500, nášho letopočtu 500 po Kristovi. Tá doba rímska, v podstate na našom území je to charakterizované ako doba sťahovania národov, keď vlastne cez územie Slovenska prešlo viacero aj germánskych kmeňov. Zastavme sa až pri tých Slovanoch. Kedy vlastne Slovania prichádzajú na toto územie? Môžeme to tak rozobrať? Tak všeobecne sa predpokladá samozrejme príchod Slovanov niekedy v polke 6. storočia na územie Slovenska. Ale keďže sme pri archeológii a je to potrebné samozrejme doložiť aj z územia východného Slovenska, respektíve z katastra Michaloviec, nálezy tých najstarších Slovanov, ktoré reprezentujú skôr keramika robená v ruke, ktorá ešte nebola vyrábaná na hrnčiarskom kruhu. Tieto pamiatky nám ešte chýbajú, aj keď všeobecne teda je možné uvažovať, že je to aj stavom výskumu. Nie je vylúčené, že samozrejme sa môžu objaviť. Napríklad v Košickej kotline máme takéto nálezy. Takže to staršie obdobie nie je zastúpené na území v katastri Michaloviec, respektíve priamo v Michalovciach. Skôr teda už môžeme hovoriť o nejakých prvých nálezoch zo 7. storočia, ktoré sa viažú ale rovnako ešte nie na Michalovce, ale na nedaleko vzdialené mesto Vranov alebo Dvorianky pri Sečovciach. A potom už z toho neskoršieho obdobia, z toho 8. respektíve 9. storočia sledujeme teda všeobecný nárast slovanských lokalít aj v katastri Michalovec, aj všeobecne na východnom Slovensku. To znamená, že v tom 9. storočí aj po vzniku Veľkej Moravy sa ten archeologický materiál rozmnožuje, teda máme viaceré náleziska a či už napríklad v Blatných Remetoch alebo v Hnojnom, kde boli preskúmané väčšie lokality z tohto mladšieho obdobia slovanského. A potom z Michaloviec, kedy sa pri výskume v roku 2003 pri výstavbe hypermarketu Tesco objavila nová lokalita v polohe Široké, kde bolo preskúmaných 8 objektov, ktoré môžeme datovať do tohto obdobia 9. až 10. storočia. Tieto objekty samozrejme boli súčasťou pravdepodobne väčšej osady, ktorá smerovala z tohto priestoru Teska smerom na sever. Tak to predpokladáme. A väčšinou ide o objekty, ktoré boli pravdepodobne hospodárskeho charakteru. To znamená, že neboli to objekty obytné. Čiže keď to zosumarizujeme, nevieme presne, kedy tu priamo v Michalovciach sa usádzajú Slovania. Všeobecne je to od toho 6. storočia na okolí, už sú na území Zemplína, po prípade blízkom území Abova lokality, ktoré sú slovanské. A v 8. 9. storočí sa to približuje a osídlenie priamo v Michalovciach máme doložené. No, myslím si, že sú niektoré objekty práve z priestoru pri výskume Teska, kde by sme mohli uvažovať aj o 8. storočí. Mali sme tam v superpozícii, bol zrejme starší objekt z toho 8. storočia porušený pozdĺžným objektom z 9. 10. storočia. Nálezy treba samozrejme spracovať komplexne, pretože kolega spomínal, že sídlisko, predpokladáme, pokračovalo aj severným smerom, čiže mohlo byť znova niečo zničené pri výstavbe cesty Košice-Sobrance, áno. Cesta, áno, a pri výstavbe sídliska, ktoré je za cestou potom.
Ale sídlisko pokračovalo aj východným smerom. A to sa ukázalo potom o 6 rokov neskôr. V roku 2009 a 2010 sa pri výstavbe ďalších kultúrnych, teda obchodno-kultúrnych, nazvime ich centier, súčasných v susedstve Teska, podarilo preskúmať ďalšie objekty. Ak zoberieme komplexné číslo, alebo teda celkovo celý počet objektov, aj s tými skúmanými počas výstavby Teska, tak máme tu dosť rozsiahlú slovanskú osadu, ktorú, priznajme sa, nikto nepredpokladal pred mnohými rokmi, že by v tejto časti mesta na juhu, paradoxne je to znova nejaký okrajová zóna mesta, tak ako Hrádok na severe, tak toto poloha široké na juhu. Takže ako archeológovia iste môžeme byť radi, že budeme mať čo spracovávať. Tak chcela by som len doplniť ešte v súvise s tým tvarom tých objektov. Je pravda, že prevažne budú nejakého sezónneho alebo hospodárskeho charakteru, ale tie z roku 2009 aj 2010 priniesli doklady o stabilnejšom osídlení v tomto priestore, pretože jednak sa nám podarilo nájsť aj jeden príbytok, jednu chatu s kolovými jamami v roku 2009 a jednak sa podarilo preskúmať zvláštne, veľké, okrúhle, pomerne hlboké útvary, ktoré nazývame buď cisternami, alebo teda zásobárňami niečoho. A to svedčí o tom, že to nemohlo byť nejaké prechodné znova sídlisko. Predpokladáme, že viac menej by to mohlo byť osídlenie sezónne, čo sa týka pastvy, že by tam mohol byť počas leta od jary, teda do jesene, do zimy, mohol by tam fungovať dobytok na tých pastvách, v blízkosti mohli byť polia, ktoré by mali byť obrábané, mohlo by tam byť niekde proste vysiata pšenica, kde sa zase v tom období sezónne usídlia títo slovanskí roľníci a zabezpečujú tú obživu na ďalšie. Toto obdobie a tento úsek mesta, to je veľmi dôležitá vec, pretože my sa už pohybujeme v tom, to 8. storočie je reálne, si myslím, na území mesta, ale to také hlavné centrum osídlenia je 9. 10. storočie a samozrejme už neskôr. Ale to osídlenie dole na juhu je veľmi dôležité z toho hľadiska, že v podstate my máme už aj inde doklady slovanského osídlenia a to sa vlastne dostávame k tomu najväčšiemu centru, alebo teda k centru, a to je Kostolné námestie, respektíve to blízke okolie, kde máme už sakrálnu stavbu z istého obdobia, kde máme aj jeden objekt doložený priamo v areáli muzea z 10. storočia. No a pokiaľ ide o to 9. storočie, spomína sa, že pri výskume hrobov pri rotunde sa v tých najstarších hroboch, v ich zásypoch objavovala keramika, ktorú datovali teda autori výskumu alebo autor výskumu do toho 9. storočia. Čiže vlastne o tom 9. storočí to je tá otázka veľkomoravská, keď v 9. storočí vlastne existoval ten štátny útvar prvý Slovanov. V tom čase v podstate Slovania už trvalo osídľujú Michalovce v polohe južnej. Áno, to už nie je pochyb. To osídlenie presahuje zrejme aj do 10. 11. storočia. A tu sme zase v časovom horizonte, kde môžeme povedať, že obdobie 10. respektíve 11. až mladších storočí už je zachytené samozrejme aj na Hrádku. Takže v podstate od toho, dajme tomu 10. storočia alebo prelomu 10. 11. by sme už mohli hovoriť o severnom priestore Hrádku. Mohli by sme hovoriť o dnešnom historickom centre mesta, teda Kostolného námestia a jeho okolia. A mohli by sme hovoriť o veľmi rozsiahlom osídlení na juhu, práve v tej polohe široké. No a toto všetko je veľmi dôležité z hľadiska toho, ako vlastne mesto Michalovce sa vyvíjalo ďalej, ako prechádzalo plynule do stredovekého, nazvime mestečka, hoci máme správu neskôr až o
o tomto, tento termín teda poznáme. S tým súvisí samozrejme aj problematika datovania sakrálnej stavby, ktorá je v tomto historickom jadre. Ja by som v tejto relácii alebo v tejto druhej časti cyklu o dejinách mesta sa veľmi už nerozširovala o tejto problematike, pretože jednak časový priestor je veľmi nedostatočný a problematika je veľmi závažná. Takže by som hádam dodala, že je tu šanca. Počkala by som si na ďalšie výskumy, ktoré sú dosť reálne. A jednak v blízkosti sakrálnej stavby na jej severnej strane, už priamo v areáli Zemplínskeho múzea. Ale je tu aj ďalšia šanca zistiť viac o tom prechode od slovanského obdobia k tomu stredovekému v priestore Kostolného námestia a okolia, kde hádam v blízkej budúcnosti bude šanca niečo viac zistiť alebo preskúmať. Dobre, keď vás preruším, zosumarizujem. Postupne sme sa dotkli už pomaly aj tej prvej písomnej zmienky, lebo vlastne sakrálna stavba rotunda a jej datovanie možno bude súvisieť aj s tým, či sa nájdu ešte možno nejaké staršie písomné zmienky a či nie. Dokračali sme do včasného stredoveku a keď to tak v globále zhrniem, to obdobie práveké bez písomných prameňov je v Michalovciach doložené na Hrádku a je to mozaikovite, okrem toho jedného sídliska, ktoré bolo komplexne, dá sa povedať, podľa možností preskúmané na juhovýchodnom svahu. Potom máme ojedinelé nálezy s väčšinou sídliskové, zo pár nálezov hrobov, stále hrádok a potom v podstate až, keď prichádzajú Slovania, ten nárast lokalít na dnešnom katastri mesta narastá, lebo už je to poloha široké na juhu, tam, kde je dnes Tesco a hrádok stále a potom sa to aj centrum mesta, Kostolné námestie. Pripája k tomu, samozrejme. Čo ako archeológovia by ste si tak na záver prijali, aby sa tu v meste podarilo? Lebo sú to také čriepky, ktoré máme a pravdepodobne to osídlenie mesta bolo kontinuálne asi, keď sú doklady aj z doby bronzovej, aj z Hallštatu, aj z Latenu. Pravdepodobne si tí ľudia vyberali túto polohu pre dobré vlastnosti kontinuálne. Čo by sa dalo do budúcna? Ako doplniť tú mozaiku? Ja by som sa chcela obrátiť k verejnosti, kde by som ich chcela poprosiť, teda všetkých, ktorí by boli účastní nejakých zistení, nejakých výkopových prác a našli by niečo, čo by naznačovalo, že by to mohlo súvisieť s pravekým osídlením Michaloviec, aby sa proste postavili k tomu tak, aby ohlásili tieto veci. Ohlásiť by to mohli predovšetkým na Krajský pamiatkový úrad do Košic. Potom by samozrejme, pokiaľ by sa tá komunikácia nejako nešla, tak aj Zemplínske múzeum a Archeologický ústav Slovenskej akadémie vied pobočka v Košiciach. Pretože vrátim sa znova k tej zastávanej časti veľkej mesta. Tej nezastávanej alebo voľnej je už veľmi málo. Nevždy sa tam musia robiť nejaké stavebné práce, aby sme našli ďalšie nálezy, ktoré by nám túto mozaiku doplnili. Len možno súhlasiť, že tá kontinuita vývoja tu musela byť, keďže máme z týchto rôznych období nálezy. To už je jedno, či sú len stále z priestoru Hrádku, alebo sú aj niekde inde, ale ináč v meste už veľmi k novým nálezom ťažko dojsť. Pri nejakých rekonštrukciách inžinierských sietí, pri prípadne výstavbách nových domov, pri búraní starých a výstavbe nových, kdekoľvek, kde sa hlbí do zeme, je šanca, že by sa mohli ešte objaviť nálezy. Systematicky by sa dalo ešte niečo skúmať? Mne ostalo nič len potvrdiť slova pani doktorky, že viac menej v dnešných pomeroch a v takej situácii, aká je, nezostáva nič len viac menej dávať si pozor, sledovať tieto veci, sledovať každú malú zemnú činnosť, ktorá
hoci kedy môže prispieť rôznymi aj náhodnými nálezmi aj z miest, kde teda sme to osídlenie nemuseli očakávať. Takže rovnako takisto len apel na ľudí, aby ak k niečomu takému došli, tak to aj nahlásili. Čo sa týka systematických výskumov, samozrejme je ešte stály priestor, ale už je to len priestor mimo, teda v širšej oblasti. Nezastávaný Michalov je spoje okrajoch, miesta, kde sa to osídlenie postupne bude narastať, Michalovce sa budú rozširovať, takže v týchto miestach stále ešte nejaký priestor na to, aby sa zachytili nejaké nové náleziska. Možno, keď ešte by bol priestor na juhovýchodnom svahu Hrádku, už dneska je krásne nové sídlisko samozrejme. Veľmi sa tešíme, že sa nám podarilo dosť veľa tých objektov tam zachrániť a hlavne tých nálezov, ktoré v nich boli. Ale vedľa, smerom na sever, je ešte jeden voľný pás, kde tá individuálna bytová výstavba nezasahuje. Tak hádam, ešte by sa v rámci nejakého systematickejšieho výskumu mohlo aj na tomto sídlisku neolitickom ešte niečo nájsť. No a samozrejme, južná poloha Široké, tá je otvorená a predpokladáme, že tam by sa ďalšie objekty mali objavovať. Dobre, dnes zostáva mi na konci, lebo sme vyčerpali náš čas, poďakovať obom hosťom za ich účasť v štúdiu a tešíme sa na ďalšie časti, ktoré potom sa budú už venovať ďalším obdobiam, čiže Michalovce v stredoveku až po súčasnosť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme.